Prajem všetkým krásny deň. Dnes vám chcem porozprávať niečo o tom, že ako to môže vyzerať, keď možno, že podvedome nejakým spôsobom odmietame tú finančnú hojnosť. Za tie roky práce so ženami, aj celkovo, čo sa rozprávame s ľuďmi na tému hojnosti, tak sa častokrát stretávam s takou reakciou, že ale ja nechcem byť bohatá, ja nechcem viac, toto mi vlastne úplne stačí, alebo možno len tak o kúsok, o trošku, ale viac nie, viac radšej nie. A ja sa tak pýtam zvedavo, že prečo? Že čo je za tým? A väčšinou dostávam také odpovede na jedno kopyto, dalo by sa povedať, odpovede, ale peniaze kazia charakter, ale veľké majetky, veľké starosti, alebo pre mňa sú dôležitejšie iné veci a takéto podobné odpovede. A niekedy vlastne sa tej odpovedi ani nedočkám, pretože ako keby ten dôvod bol taký niekde v podvedomí, že on ani není zvedomený. No a o každom z týchto presvedčení by sa dalo hovoriť veľmi dlho, či už je toto veľmi staré, známe, peniaze kazia charakter, čo už ste možno počuli, že v skutočnosti, keď sa nad tým zamyslíme čiste racionálne, tak peniaze ho odkrývajú, pretože peniaze sú v tomto svete, v ktorom žijeme, spojené s mocou a s možnosťami. A ako náhle máme nejakú moc a možnosti, tak sa veľmi ukáže tá naša integrita, to, na čom nám v skutočnosti záleží. Takže peniaze dokážu nádherne odkryť charakter. Takisto ten dôvod, že vlastne niečo iné je pre nás dôležitejšie, podstatnejšie. A aj to je, akože áno, ja tomu rozumiem, je to úplne v poriadku, ale niekedy tak rozmýšľam nad tým, že napríklad aj na tom tele našom, že naša hlava alebo naše srdce je pre nás podstatnejšie už len pre zachovanie života ako napríklad naša ruka. Ale to neznamená, že chceme žiť bez tej ruky. Jednoducho každá tá časť tela a takisto každá tá časť nášho života má to svoje miesto, má ten svoj zmysel. Tak aj tie peniaze v tých našich životoch majú ten zmysel a nielen taký ten okrajový, taký, aby sa nepovedalo. A veľakrát to v praxi vyslovene funguje až ako spojené nádoby. Ja si myslím, že určite ste si to všimli aj vy vo svojom živote, že aj to zdravie, aj tie vzťahy, oni sú s tou hojnosťou spojené. Príklad zo života. Posledné roky som mala také celkom nepríjemné starosti so zubami. Aj som nejaké zákroky absolvovala, všeličo. No a potrebovala som si nechať urobiť niekoľko koruniek. A napriek tomu, že to celé bolo dosť nepríjemné, tak ja som si toľkokrát hovorila, že vďaka Bohu, že ja mám tie peniaze na to, aby som si to dokázala dopriať. Aby tú zdravotnú starostlivosť, ktorú som potrebovala, som si dokázala zaplatiť. Takisto vzťah, ten vzťah pre nás môže byť dôležitejší, ale nie je príjemnejšie v tom vzťahu byť spôsobom, že sa dokážeme hýčkať navzájom nejakými krásnymi zážitkami, možno nejakými prekvapeniami, než hádať sa o tom, že je prázdna chladnička a ešte je týždeň do výplaty. Neviem, ako to vnímate vy? Dáva vám to zmysel? No a nechajme teda presvedčenia presvedčeniami. Ja by som chcela dať jeden taký úplne iný podnet na zamyslenie. A to, že či niekedy za tým našim odmietaním alebo takým pribrzďovaním tej finančnej hojnosti nie je v skutočnosti nejaký skrytý strach zo zodpovednosti. A hneď vám to aj vysvetlím, čo tým myslím. Žijeme vo svete, ako som spomínala, kde peniaze znamenajú možnosti. A my sme zvyknutí častokrát tú zodpovednosť umiestňovať niekde mimo nás. A hovoríme veľakrát, ach, to školstvo, ach, to zdravotníctvo, ach, nefunguje ten systém pomoci ľuďom v núdzi.
Alebo si hovoríme, joj, keď na to raz budem mať, alebo keď raz budem mať viac času. Možno to poznáte aj vy. Ale ako náhle my si pripustíme, že to, čo je za tým, je tiež len nejaký program. Je to taký ten program, ktorý nám hovorí, že my sme iba tá malá kvapka v mori, ktorá vlastne možno až tak veľa nezmôže. Ale čo ak nie sme tie malé kvapky? Čo ak už sme veľké ženy, ktoré dokážu prinášať veľké zmeny, dokážu robiť veľké veci? A k tomu môžu celkom dobre a užitočne prispieť aj tie veľké peniaze. Čo poviete? Dáva vám to zmysel? Napíšte mi do komentárov, ako to vidíte vy. Ja som sama zvedavá, že čo na to poviete, na túto myšlienku. A ja si tak predstavujem, a možno to dokážete predstaviť so mnou, že aké veci a možnosti by si mohla priniesť nielen sebe, nielen svojej rodine, ale napríklad celému svetu, celej spoločnosti. Aké úžasné tvorivé projekty by si dokázala rozbehnúť. Koľkým ľuďom by si dokázala pomôcť. Neviem, aké ty konkrétne máš napríklad záujmy, čo je takéto tvoje, to tvoje volanie duše, ale predstav si chránené dielne, predstav si pôrodné domy, predstav si alternatívne školy, predstav si, ja neviem, nádherné meditačné centrum. Tých možností je tak veľa, ktorými dokážeme prispievať svetu. A je to o tom dovoliť si to a je to o tom pripustiť si, že nie sme tie malé kvapky, ktoré nič nezmôžu, ale že už sme veľké a dokážeme veľké veci. A predstavte si aj to, že toto celé dokážete realizovať v takom nastavení, že budete mať nádherný životný štýl, ktorý vás bude hýčkať, ktorý vás bude podporovať, vyživovať a dávať vám tú silu na to, aby ste mohli ešte viac tvoriť niečo krásneho. A hneď tie peniaze, aj tá finančná hojnosť v tom dostáva úplne nový zmysel. Možno ste si všimli, ako od toho, že peniaze kazia charakter, sme sa presunuli k tomu, že to môže byť nádherná cesta k tomu, ako naozaj urobiť veľa, urobiť svet krajším a realizovať nejaké svoje vízie, svoje možnosti. Ako to vidíte vy? Ako to máte? Cítite, že sa to týka aj vás? Že niekde možno, že vnútri cítite tie obavy zo zodpovednosti? Z toho, že je možno, že bezpečnejšie ostať tou malou kvapočkou?